Ľudia, jedzte, nebláznite. Dnes premiér Robert Fico prišiel na to, čo je problém. Problém je, že málo jete. Nám v podstate klesla spotreba na Slovensku. A tým ohrozujete príjmy štátneho rozpočtu. Lebo je zníženie spotreby, pokiaľ ide o potraviny, je spôsobne škôd tomuto štátu. Takže na čím vyhlásiť súťaž, koľko si dnes zjedol, aby si ochránil príjmy štátneho rozpočtu? Riešením je veľa. Je veľa drahých potravín, ktoré sú preto, lebo Smeru sa podarilo zmonopolizovať predaj potravín. Je veľa drahých potravín preto, lebo Smeru sa podarilo zničiť poľnohospodárstvo a namiesto peňazí, aby išli ku kravám, išli na zámočky. Je veľa drahých potravín preto, aby boli peniaze na IT riešenia. By ste neverili, že ministerstvo poľnohospodárstva 50% zo svojich kapitálových výdavkov na budúci rok minie na čo? Na IT riešenia. 20% z bežných výdavkov minie na čo? Na IT riešenia. A okrem toho ešte 20 miliónov minie na software farmár. Ja si dovolím tvrdiť, že americká NASA nemíňa toľko zo svojho rozpočtu, ako míňa Slovenské ministerstvo poľnohospodárstva. Takže ľudia, treba jesť veľa, aby oni mali. Viete, čo stojí vykúrenie takej vily? Tu na Slovensku sa im na to skladáme, ale vo Francúzsku, v Karibiku, v Chorvátsku, viete, čo to stojí? A oni peniažky potrebujú. Takže riešením pre príjmy štátneho rozpočtu je jedzte veľa.